Místo číslo 15, CT na pohodu, Max Carp SK. Ahoj chlapi. Ahoj. Chlapi jsou 4členný tým, my jsme se domluvili, že uděláme rozhovor tady s chlapama jenom s dvouma, protože vlastně už nějaký rozhovory s pohodou jsme dělali, takže my jsme se tady s klukama, s Max Carpem Slovakia domluvili na nějaký spolupráci uší. Chtěli bychom vám tu firmu představit u nás na závodech, abyste se podívali na to vlastně, co ta firma vyrábí. Krmení je hodně zajímavý a já bych vás chtěl poprosit, jestli byste se nám představili do té kamery, chlapi. Tak já jsem Honza Černej, už jsem jakoby s pohodou, už jsem jezdím léta a vlastně jsme se s Palem dali dohromady na závodech na Slovensku, kde jsme se poznali, no a tam vlastně jsme nějak spolu začali komunikovat o rybách a pak vlastně z toho vzniklo, že jsme teď začali s Max Carpem Slovakia. Moje meno je Pavel Valenta, som vlastne na týchto závodoch prvýkrát, ale s Honzom vlastne som tu bol chytať pred 2 mesiacmi, lebo som to chcel vidieť, jak to tu vyzerá táto voda. Honzu poznám vlastne 3 roky, tak jak Honzo hovoril, že sme sa zoznamili na závodoch, ktoré vlastne organizujem ja na Slovensku. No a tá chemia medzi nami bola vlastne od začiatku sme si aj ako kamarádi sadli, aj po tej rybárskej stránke to medzi nami funguje. No a vlastne pred 2 mesiacmi prišiel taký nápad vlastne, že alebo respektíve sme dostali ponuku, či nechceme prebrať vlastne Max Carp Slovakia na Slovensku a my sme sa s Honzom dohodli, že teda do toho ideme, lebo tí gule sú naozaj zaujímavé. Ja už vlastne 2. rokom na to chytám a mám nachytané na to krásne ryby. Takže chceme vlastne Max Carp Slovakia, alebo respektíve celý ten Max Carp, tú značku dostať na vrchol, lebo si myslím, že tá značka na vrchol patrí. Má potenciál. Má vysoký potenciál tým krmením vlastne, aj dipmi, popkami, všetkým vlastne, celý tým sortimentom. Takže myslím si, že to budú úspěšné guličky. Max Carp, známá značka. Jak dlouho ona je na trhu zhruba? Já si myslím, že to je něco kolem 10-15 let. Co se týče kaprařiny, máš nějaký povědomí? Určitě jo. Tak Max Carp vlastne vznikol v roku 2002. Majitelia sú vlastne pochádzajú kúsok od Brna. Hej, vlastne výroba všetky tí produkty sa vyrábajú vlastne, chalani to vyrábajú v jednej dedinke, kúsok od Brna, sú to majitelia, je to Pavol Převor, ktorý vlastní vlastne celý ten koncept Max Carp. Hej. Chalani to začali vyrábať v roku 2002, prvotne tá výroba vlastne bola myslená tak, že to budú robiť pre seba, na svoju potrebu. Robili to pre voľakých svojich známych, kamarádov, začali to vlastne posúvať medzi ľudí a oficiálne vstúpila na rybársky trh značka Max Carp v roku 2007. Takže je to už vlastne 20 rokov, čo sa vyrába Max Carp a myslím si, že tá značka bola v povedomí a je v povedomí. Malo to vlastne také silnejšie obdobia, slabšie obdobia. No ale vlastne posledné roky, 2-3 roky, vlastne sa už dokázala Max Carp značka presadiť aj na Slovensku a chalani, ktorí to chytajú vlastne, tak máme od nich len pozitívne reakcie. Ukazoval si velký ryby, máte nachytaný u vás na Slovensku, což jako já vím, že na Slovensku jsou velký ryby, ale netušil jsem, že až tak. Protože třeba na ty sítě k nám tady se to úplně nedostane a necháváte si to tam pro sebe asi, když řeknu nějaká komunita lidí, což já chápu v dnešní době té kaprařiny. Jakou teda máte vizi, co se týče těch Čech? Trošku nám to řekněte, jak Honzo, nějaký e-shop, jak to tady budete distribuovat? Ono je to domluvený, to spíš Palo bude o tom vědět víc, jak je to domluvený mezi sebou. Tak vlastne ako čo sa týka Čiech, tak vlastne celé Česko si zastrešujú chalani vlastne od Brna. Oni majú svoj e-shop, hej, www.maxcarp.cz.
vlastne oni si to zastrešujú, e-shop funguje vlastne parádne. No a čo sa týka nás, tak vlastne my máme s Honzom výhradnú distribúciu pre Slovenskú republiku. Aha. Takže my si vlastne riadíme ten slovenský trh a budeme sa snažiť to presadiť vlastne na Slovensku a uvidíme, čo... To nepůjde dál ještě. Já si myslím, že to jako je fakt zajímavý, protože spoustu lidí z mýho okolí, rybářů, co sem k nám jezdí na závody, ať je to toušeň, různé jiné vody. Musím říct, že v současné době je hrozný trend to Slovensko závody. Ať je to Šíravá, Králová, jiné vody. Musím říct, že pro spoustu lidí je to jako opravdová výzva. Konkrétně tady taky pár tyka týmů je, co jezdí Šíravu, nebo to. To je jako za mě hodně zajímavá myšlenka. Jo, to prostě dostat na to Slovensko. Kuličky, to jsme tady koukali před rozhovorem, moc pěkný. A já bych chtěl poprosit, jestli bys nám ukázal, co tam máš na té zemi. Tak, tu máme boilies, konkrétne je to liver drak, je to pečeň, cibula, korenie, zaujímavá kombinácia. Máme to tu s Honzom odskúšané, pred 2 mesiacmi sme tu vlastne na to chytali. Ja som si tu urobil v tom čase na to osoba, chytil som tu kapra 2970, konkrétne vlastne na túto pečeň. Kombinoval som to vtedy s popkou Anabolic Sunrise, to je vlastne popka čistý vlastne ananas, výrazný. No a ďalej tu máme guličky, ktoré aj vlastne na závodoch používame. Tak to je Gold Squid, to je kalamár, oliheň vlastne, kari korenie a výťažok z čajovníka. Je to taká vlastne výrazná gulička do studenej vody. To kari korenie tam preráža. Keď to namočíme, tak ostane úplne žlutá voda. Já jsem na to koukal tady v kyblích, jak to máte vymáčený, co to dělá, to je jako brutální. Jo. Pracuje to jakoby a docela i rychle. To je vlastne druhá gulička, ktorú tu používame. No a vlastne máme tu tretiu, to je takisto Rada Fresh a to je príchuť pikanterio. No a to je vlastne mäso, čili a tropické ovocie, esenciálne oleje sú tam. No a vlastne bola to novinka pre rok 2025 na tento rok. No a táto gulička vlastne odkedy vyšla tento rok na trh a chalani to začali na Slovensku používať a my takisto sme na to začali s Honzom chytať, tak vlastne sa ukázalo, že to je veľmi vydarená gula, lebo sa nachytali na to enormne a krásne ryby. A je to, by som povedal, vlastne taká rýchla gula, že to funguje. Ještě mi řekni, a vidím, že je to poměrně velký balení. Jaký balení distribuujete, prodáváte a průměry lidi budou zajímat? Robíme balenia 800 gramové, 2-kilové a 4-kilové a máme priemer 21 mm a 24 mm. Ke každý vlastně té variantě, co jste tady představoval, máte jakoby řadu krmení, myslím tím dip a jestli můžeš trošku říct. Rada Fresh, to je tá vlastne najvyššia rada od Max Carpu, má vlastne kompletne celý sortiment. Sú tam vlastne gule, dipy, boostre, popky. Čo by som chcel vlastne vypichnúť, že vlastne v tejto rade Fresh Max Carp vyrába takisto popky naturálne a vlastne v týchto popkách je tá istá zmes, vlastne, ktorá je v ťažkých gulách. Hej, vlastne, keď je pikanterio gula, tak vlastne do týchto naturál popiek je tá istá zmes sa tam pridáva, akurát sa tam dáva drvený korok, hej, aby sa to nadnášalo. Jasně, takže není to, jako to dělá většina výrobců, že si koupí někde ve velkou skladu plovoucí kuličky, zakápne to esenci a prodává to jako svůj výrobek. Nie, tieto naturálne popky vlastne sú robené tak, že je to tá istá zmes, ktorá je vlastne v gulách, akurát je tam pridaný drvený korok, aby sa to nadnášalo. Zva. Pak ty jsi mi vychlavoval dipy, že máte hodně zajímavý. Pověz trošku víc. Lidi jsou vždycky od toho zapatlaný, seš od toho všude. Tak ja ako za seba, myslím si, že aj za Honzu môžem povedať, že vlastne odkedy som začal chytať pre značku Max Carp a vlastne som sa tým začal zaoberať, tak predtým som vlastne nepoužíval dipy len z toho dôvodu, že keď som do toho namočil vlastne boilies alebo popku, že som si chcel zadipovať, tak mi to všetko stieklo. Bolo to riedke, hej, nemalo to nejaký význam. Vlastne odkedy
som prišiel do kontaktu s Maxcarpom a vlastne som si pozrel tie dipy, tak musím povedať, že používam vlastne dipy na každej výprave, aj s Honzom, aj vlastne všade, že tieto dipy, garantujem to ja, garantujem to Honza, výrobca, keď sem namočím gulu, tak mi kvapka z toho nespadne. Proste chalani to varia, tí dipy, hej. Prebieha to voľakým procesom varenia a až potom následne sa tam dávajú tí esenčné zložky a tak ďalej, aby boli zachované, ale neviem, či to bude vidieť na kameru. Vypadá to jako hodně hustě, abych to lidem, jak když máte hodně tekutý játra, jo, je to jako hustá kapalina, puding, jo, je to vidět. Proste, keď to tam namočím, tak máme to povešané nad stoličkami, nad stolom a mám istotu, že mi z toho kvapka nespadne. Bezva. Tak a ten poslední, tamhle ten kelímek pod Honzou. No a toto vlastne takisto je rada hard, hej, to sú vlastne na vody, kde je veľa bielej ryby, je to vytvrdené a takisto vlastne predávame to v priemeroch 24 mm a 30 mm a vlastne sú to gule vytvrdené a je tam pridaná sol vlastne, aby to bolo tvrdé. Jasně, rozumím. Bezvadný, zajímavý. Tak a chlapi, teďka mi řekněte teda, co se týče distribuce Maxcarp Slovakia, jak to bude fungovat, v jaký jste fázi teda a když lidi budou chtít to krmení, kde prostě si můžou kontaktovat vás a tak, jestli byste nám řekli do kamery. Máme vlastne funkčné sociálne siete, na Facebooku nás nájdú ako Maxcarp Slovakia, na Instagrame nás nájdú takisto ako Maxcarp Slovakia, no a máme vlastne e-shop spustený www.maxcarp.sk, vlastne e-shop už nám frčí, to by som chcel vlastne vypichnúť ten e-shop vlastne, lebo my sme to prebrali po chalanoch na Slovensku, ktorí to vlastne robili pred nami. Zdravíme Pepa Paleníka, vlastne Pepo to robil výborne pred nami, vlastne Pepo ma priviedol ku značke Maxcarp. Myslím si, že neprestali to robiť, pretože to neišlo. Vlastne chalani nemali toľko času na to, aby sa tomu mohli plnohodnotne venovať, takže oslovili nás, či by sme nemali záujem to prebrať. No a nájdu nás ľudia na sociálnych sieťach, na e-shope a takisto nám môžu písať aj na súkromné profily, správy, sú tam kontakty na nás, my radi všetkým poradíme, pomôžeme s výberom, či na jar, či v lete, či v zime. Vlastne ja som na sociálnych sieťach 24 hodín, 7 dní v týždni, takže kľudne môžu písať, ozvať sa a Bezvadný. Chcete něco vzkázat lidem, co vás sledujou, fandějí vám domů? Tak samozřejmě děkujeme za podporu a ať nás sledujou dál a ať si zkoušejí ty kuličky a ověří si to sami, no, jak to funguje. Ja by som sa takisto chcel vlastne ľuďom za celý tento rok ako poďakovať aj za podporu, aj za to, že prejavili už niektorí vlastne ľudia záujem o tieto guličky. Takisto teraz na pretekoch pridávame príspevky na sociálne siete, ľudia nám píšu, kontaktujú nás, že nám držia palce, takže by som takisto im chcel poďakovať veľmi pekne, že máme vlastne takúto podporu, ktorú sme ani nečakali a takisto vlastne som rád, že aj vlastne medzi vami, organizátormi tohoto skvelého preteku Carb Race Professional Toušeň, že vznikla medzi nami voľaká spolupráca a verím tomu, že tá spolupráca bude len napredovať a že sa budeme stretávať častejšie na pretekoch a že bude všetko fungovať. Bezvadný. Moc děkujeme. My ďakujeme. A jdem se zase věnovat těm rybám. Jo. Ahoj, čau. Ahoj.